Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám všetky životy, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré koliesko dosadíte na miesto otáznika? Treba nájsť nejaký vzťah dve vedľa seba. Ako keby sa to posúvalo proti smeru hodinových ružičiek. A farba oproti. To sa posunie a farba stále oproti. Posunie. A prečo je tu farba pri sebe? Som čakal, že bude tu. Toto o jedno. A že by jen to sa posúvalo o dve. O jedno. O dve. O jedno. O dve. Takže toto o jedno, takže bude to žlté na spodu s tromi bodkami. Tieto dve, tri. A toto o dve, takže sa dostane sem. Takže by to malo byť toto jednotka. Dobre. Značka Laurin a Clement pochádza z Česka. Čo nie je kontinent? Toto vždycky domýlim. Antarktída, Arktída. Arktída je na severe, tak to, nie, to by nemal byť kontinent. Arktída. Ktorej atletické disciplíne sa venoval Jaroslav Bába. Jaroslav Bába. Skok do výšky. Som to prežil. Koľkokrát bol Václav Klaus zvolený prezidentom Českej republiky? Dvakrát. Kde sa nachádza Lednicko-Valtický areál? V Moravskom kraji. Dobre, máme nápovedu. Životy zatiaľ mám, ale môžem ich stratiť. Vestfalský mier ukončil 30-ročnú vojnu. Alebo prvú svetovú. A to bol Versajský. Mal som dať 30-ročnú vojnu predsa. V ktorom roku bola objavená Amerika? 1492. Kto napísal básnickú zbierku Písne kozmické? Jan Neruda. Blížime sa ku koncu. Dúfam, že tam aj dojdem. 6x150, 5x väčšie, 5x menšie, čiže 30. Koľko poličok na šachovnici? 64. Ktorou krajinou sa inšpiruje štýl architektúry? Provence, francúzskom. Harpagon sa prezýval Lakomcom na základe hry Dramatika Moliera. Medzi najkrutejších diktátorov 20. storočia sa neradí Ronald Reagan. Ako sa nazýva hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? Slnko. Hlavné mesto Vietnamu, Hanoi. Kto bol manžel herečky Dany Medžickej? Dáme nápovedu. Vidra Kregl. Dáme Vidra. Sriborná úroveň. Koľko chýba do zlatej? 55 bodov. K
Ktoré z uvedených diel nenapísal Hemingway? Pred samolekom komu zvonia do hrobu na západe Remark. Kto vytvoril sochu svätého Václava? Myslbek. Ktorá planéta v dnešnej sústave je najväčšia? Jupiter. Na ktorej rieke sa nachádza priedná nádrž Orlík na Vltave? Orlík, Vltava. Čo morsové abecede znamenajú tri čiarky? Tri čiarky sú O. Tri čiarky O. Dobre, spokojný som na konci.